Jakie tu plane światło, ani cika tu nie widzim. Poraziło by was. A gdzie to ta Marcitello? Widzę. Proszę mi z piłką, tego mam ją szar posadzę nas. Szarkania jedno. Ta dobra mamuta z tymi młody mamy plikana, co? Tak, tak. Co ty teraz robisz? Czy nie słuchała Reginu? Z Ukrainy chlipka przychodzi, ruchle tranosi. Nie budź szalena. Wszak mnie na ponożki trzeba jest. Patrz, jakie wdzierałe. A, ja się nie handlisz? Tu masz na posztopkę, a nie na Na weki, Klariko, na weki. Co tu będzie bordel? Tak, tak. A co robicie, Jenny? Co robicie? Na wózek kładamy. Sida. A do kościoła oznajdziecie, nie idziecie. Nie idziemy. Na ten baran, dziś taki, no, mało obiady da. Co, nie możemy patrzeć? Muszę dać omszu, nie? A mi to rano. Joj, Helen, ale jakie to nie szkajsicko drahę, nie? A ten twój chłop, taki tłusty, teli bruk ma, ten to zożre, co? Zożre. A tu jak ma fruwa? Tak, co ci powiem, jakie by się drugie prasze chowała. A ty co masz takie brzydkie ruki? Ci się bizanie do zdradziny nie kupała, co? Oj, żeny, nie było co zdać szalene, wszak to od orecho. Tanie, wiele się ich toho roku urodziło, jak hadok idzie. Ani nie huta niech aż gamba pali pecze, wszystko. No, żeny, pozwól teraz na czym grasz. A oci, a zda o mnie, nie? Nie, o mladości. No, ale keď sme už tu pri tých mladých, musím vám povedať, bola mi včera večer na Malále, znáš, a co ty nevidím? To te mladé vagabundierne. Štvero jednu cigaretu. Štvero! A nie tak všetci z nej šmiali? No ja neznám, jaký im peru. Ženka, dobre, glúpe, šato tá marihuánka, to našim konope. Konope, tam z toho koberca oni do populi dávajú. Však to také nevychované, to dneška mladé. Nič ich v tej škole nenauča, nič. Čula. To tá mladá, čakaj, jak to šup ona bola? Na spalenku tam bolo Čučarská? Viňánska. To tá. Len teleso ich morduje a ani na burča, kedy nemohli byť peniaze. Ale ten Slovenčinár, šumný dočarov. Však je na ne vydýchnúť nedá, co za zvoní, tak na dveroch stojí, do triedy beží. No, ešte i krivo na nich patrí. No. A to tá ich triedna pidnica. To tá riaditeľová žena. Však sa z nich furt len za hlavu lapá. Ani neutorme tak oni, však oni bizarne pri mature pomôžu. Nie. Joj, Marčo, tak sa ponotli to z mojich koláčkov. Joj, co ja znám, ale to už druhý. Nie, ja nepočítam, ale to už tretí. Skupaši. Ale co, ženy, opace, môj starý, zdechli, ničemu nechce. Musela som sobie sama napaliť. Opacha, jaká fajná. Ale no, páchať, ale no, som ti kazala. Joj, skupaši, jak. Nedám, však úplne parobko chce prídu drevo richtovať. No, určite. Skupaj jak vona. No. A co ci? Joj, ale to boli. A co Náš ci? svoj od ní mám. Joj, aha. Ale co, veď
najväčšia bolesť, keď zrozíš, keď svoje odnímaš. Joj, ženy, tá vy ostaj glúpe, vy neznáte, jaká to najväčšia bolesť. Jaká? Keď si cicky do vačíka pricviknú. Ani nehúbko. Klariko, tá co? No co? Znáš, to je bosky. Ja sebe týždu mala. Za po 7 korún jedné, znáš to? Dobre me neporaží, ak o nich v noci kašlím. No. Joj, ženy, ale to už ste pokončili roboty. Čakaj, ukáž. Môže To, byť. môže byť. Tá poďme domov. Perudoch do kačky, Hej, hej. lebo ešte by zo mne same nevraca. Ja sebe dúmam. Ja.